Tak zdravím, ja som Šimon Čarný, som študentom Vysokej školy muzických umení v odbore herný dizajn a už istý ten piatoček sa venujem robeniu hier. Mám nejaké hry vydané už aj na Steame, jednu už vydanú plne, jednu vydanú demo, na ktorej práve pracujem. No a robím tu asi od 16 rokov, čiže už asi tak 4 roky, čiže také koľko mám rokov. Začal som vlastne počas covidu, kde sme si na strednej celé dni iba sedel za počítačom v posteli, jedol raňajky a jediné večer som urobil do školy, že som sa pripojil na Zoom a odpipol som si hodinu. Hej. Veľa som sa z toho nenaučil z tej doby, myslím, že ako väčšina ľudí, tak som si povedal, že ten čas by som chcel využiť viacej produktívne, keďže aj z toho dôvodu, že bolo viacej času, menej chodenia vonku. Začal som robiť nejaké hry. Pozrel som si nejaké tutoriály na programovanie, nejaké motivačné videá, ako urobiť nejakú hru. A začal som s istými skúsenostiami, ktoré som mal predtým s pixel artom, s nejakými hrami, ktoré sme si robili s kamošmi za 3-4 dní, 3-4 týždne možno. A naučil som sa lepšie programovať v tom engine, naučil som sa robiť ešte lepšie pixel art a začal som robiť jednu platformovku. Táto platformovka skončila celkom dobre. A jej začiatky boli také, že nápad tam bol vytvoriť nejakú hru za maximálne jeden rok, predstaviť to ako nejaký školský projekt, dať to na nejaké súťaže a niekde je to aj na Steam. Čas doby sa natiahol na zhruba 2 roky, takže asi tak dvakrát toľko, ako som chcel, čo je ako v poriadku. Není to až také hrozné, niekedy sa to zasekne ešte dlhšie, ale i tak som bol už na konci z toho celkom frustrovaný, že sa to trvá tak dlho. Ale tá hra vlastne skončila i tak veľmi dobre. Je to vlastne taká plošinovka, kde sa hráč snaží prejsť cez levely na štýl Mega Man, je tam strieľanie, je tam akčnosť a sú tam bossovia a takéto veci. Je to hra, ktorá nemá nejaký extra zaujímavý pointu, alebo ten hook, je to taká klasická, dobre urobená 2D plošinovka, strieľačka. Takisto sa mi podarilo s tým projektom dostať aj publisherský deal od istého štúdia Red Dead Games, s ktorým sme pracovali na vydaní portu na konzoli Switch, PlayStation a Xbox. Toho na PlayStation 4, PlayStation 5 a Nintendo Switch mám aj retailnutú verziu tejto hry, čiže sa predáva fyzicky v CD-čkách, čo je asi taká najlepšia vec, čo sa mi za tie 2 roky stala. Keďže reálne som nikdy neočakával, že sa mi ozve nejaký publisher a ja som nikdy nechcel niekoho zavolať, bol som veľmi prekvapený, keď som dostal jeden mail od publishera, že by chcel niečo spraviť so mnou. Tak som povedal, že poďme na to, dobre, a vyšlo to veľmi dobre, veľmi pekne, som s tým spokojný. No a potom je ako tá hra vyšla, som istý čas rozmýšľal, čo by som chcel robiť ako ďalšie. Hej. To je vlastne teraz ten druhý projekt, na ktorom práve teraz robím, to bolo asi tak pred rokom. Pred rokom, keď som sa po strednej škole vydal do Dánska ísť na vysokú školu, ktorá ma veľmi nenaplňala. Keďže som tam chcel ísť robiť herný dizajn, ktorý sa však nedal študovať, dostal som sa na počítačové vedy, alebo dá, čisto programovanie. No a keď som tam prišiel, vlátil som sa do Košíc, tu na tento akciu, Game Days. Stretol som tam jedného, hej, už kolegu. Spolu sme sa zhodli, že by sme chceli spraviť nejakú hru na štýl hier, ako je Vampire Survivors, to znamená také Bullet Heaven, hej, strieľačka, kde sa nekonečne spawnujú animácie a ty sa snažíš rozbiť. No a dostali sme taký nápad, že by sme chceli spraviť hru, ktorá bude ako Vampire Survivors, ako, hej, táto Bullet Heaven roguelite arena hra, kde avšak hráč nedokáže zabíjať nepriateľu, dokáže ich iba zhadzovať zaredný. Takže si predstavujem nejaký krúžok, v ktorom je hráč, v ktorom sa namáci a iný spôsob, ako ich dokáže zabiť, je, že ich zhodí zaredný. No a to isté platí aj pre hráča. Pokiaľ sa ho dotkne nemák, dokáže zhodiť zaredný. Nie sú tam žiadne životy, sú tam iba damage a odhadzovanie. No a pod takýmto konceptom sme sa snažili vytvoriť niečo jednoduché. Niečo, čo by sme mohli predávať za celkom rýchlu dobu. Robiť na tom ako v rámci nejaké zábavy, urobiť nejaké veľmi pekné roguelite prvky a mať čo má nejaké synergie, nejaké pekné, hej, buildy, rôznorodosť tých buildov, rôzne postavy, rôzne zbrania, rôzne abilitky. Všetko toto dohromady dať do jedného balíčka a vydať to pomerne za asi tak pol roka až rok. No a my na toto projekte už robím vlastne rok. Ja ako programátor, designer a kolega Marek ako grafik. No a na tejto hre už vlastne by som chcel aj finišovať všetky tie prvky, čo už máme a vydať to už na Steame tiež ako druhú hru. Vlastne hra má zatiaľ demo, ktoré sa dá zahľať. Hra sa volá Fallen Force.
a za chvíľku by mala byť realisticky vydaná. S tým, že za túto dobu sme už pred pár dňami som dostal vlastne deal od ďalšieho publishera, ktorý by chcel túto hru špecificky nejako publishnúť a bol by som veľmi rád, keďže myslím, že čo chýba tej hre je marketing. A pokiaľ by sa to podarilo, tak by som na tej hre dokázal pracovať ešte dlhšie. Lebo myslím, že ten potenciál tam je. Vampire Survivors hra, kde hráč zhadzuje nemákov, je celkom zaujímavý koncept, hra je dosť originálna a verím, že sa nejak podarí s tým zapracovať dlhšie. Na Fallen Force plánujem hlavne to vydať. A či to už bude na Steam, na mobilu, mi to je jedno. Oficiálne to bude na Steam, na tom to je plánované. A pokiaľ by niečo prišlo do toho, keby publisher má nejaké nápady a vedel by to dať, ja s tým nemám problém. Lenže sám to nechcem robiť. Úprimne, robiť porty na konzole je celkom bolesť, čo tak poznám. A ešte som to neskúšal, sám to robiť, ale pokiaľ by tam bola nejaká pekná iniciatíva. A hlavne nech tam budú ľudia, lebo ako základ to vyzerá, že tá hra nemá nejakú playerbase, ktorá by to vedela si, že nie sú tam tí ľudia, ktorí to chceli zadať. Pokiaľ by som mal nejakú veľkú komunitu ľudí, ktorá by dávala aj feedback, ktorá by chcela aj tú hru vidieť niekde, tak by som to aj urobil. Ale že teraz zatiaľ robím to sám, robím to vlastne zatiaľ stále iba pre seba. Lebo tam tí ľudia, nie je tam toľko ľudí na tej hre, pri tej hre, ktoré by si povedali, že by chceli to hrať na mobiloch, na PlayStatione, na Switchi. Nemám takých ľudí zatiaľ. Pokiaľ by to prišlo, možno povedať, nikto nevie. Nie je to pravdepodobné, ale pokiaľ áno, určite by som niečo vedel vyrobiť aj pre tú hru. Nejaké platformy na portovanie na platformy, ako sú konzoly alebo mobily. No a čo ešte vlastne tak robím, je ešte jedna hra, ktorá je taká moja, taký výmysel, kompilácia vlastných rôznych žánrov, no teda nie žánrov, ale rôznych hier do jednej. Keďže som chcel spraviť jedného nejaké, som scrolloval Reddit a strašne som sa nudil, videl som v jeden pekný príspevok, ktorom bolo Rušňovodič, ako ide s vlakom v tme, v čistej tme, aký to bol strašný horor. Túto atmosféru by som chcel, povedal som, že toľko atmosféru by som chcel vytvoriť do hry. Že by som mohol robiť hru, v ktorej hororovú hru, kde hráč ovláda vlak, snaží sa prejsť nejakých nepriateľov. Snaží sa prejsť okolo nejakých nepriateľov a snaží sa vyhýbať nejakým prekážkom. No a s týmto konceptom som prišiel na Game Jam a začali sme niečo na tom robiť. Takže no a ďalší projekt, po skončení Fallen Force by som chcel pracovať na hororovej hre s vláčikmi, ktorá bude vlastne taká kombinácia atmosférickej nejakej atmosférickej hororovej hry a takého mikromanagementu, ako je podobný vo Five Nights at Freddy's. Taký jednoduchý koncept, urobený dobre, s veľkou množnosťou úprav, veľkou množnosťou rôznych príšer, ktoré by mohli ovládať ten vlak a teda dostať sa a znepreťovať hráčový život v tom manažovaní vlaku a robení nejakých rôznych taskov, ktoré tam musí mať, aby s tým vlakom vedel prejsť celú hru. Na tom game jamme sme si spravili nejaké pravidlá do tej hry a spravili sme si nejaký koncept. Celé to funguje tak, že tam hráč sa snaží prejsť, má tri vagóny. V prvom vagóne ovláda vlak, jeho rýchlosť, osvetlenie, rôzne veci, ktoré dokážeš s vlakom ovládať. V druhom vagóne je pasažierský vagón, tam sú sedadla a z toho vagónu útočia nemáci. A v treťom vagóne je tzv. Doplňacia stanica, alebo teda tam treba doplňať benzín. No a čo vlastne hráč musí urobiť je, bez všetkých príšer, pokiaľ tam nie sú príšery, jedna vec, čo musí robiť, je sledovať rýchlosť vlaku a doplňať benzín, doplňať palivo do vlaku. Takže musí chodiť z prvého vagóna do tretieho, z prvého do tretieho. No a keď mu dojde benzín, prehral. Hej. Keď tam nedokáže ísť, tak ako umrel. Čo však mu bráni v tom, aby to bolo také jednoduché, iba prechádzanie z prvého vagóna do tretieho, sú tie animácii. Niekedy, čas od času, uvidí pred vlakom stáť nejakého nepriateľa. Keď do neho narazí s vlakom, čo sa stane, nie je tam veľká šanca, že sa mu nejak vyhne, tak musí sa to NMK zbaviť, lebo on mu začína ísť do vlaku. Je tam zatiaľ taká idea, že NMK budú chodiť z druhého vagóna, budú snažiť sa dostať dovnútra a ty vlastne ich sa budeš nimi ubraňovať tak, že ich vlastne odplášiš. Odplášiš, prídeš ku nim a začneš ich odplášovať nejakým svetlom, blikaním na nich svetlom alebo hocičím, čo by ich dokázalo vyplášiť. No a to ti vlastne komplikuje tú situáciu, toho riadenia vlaku a chodenia doplňania benzínu. Takže to, pokiaľ prídu animáci, musíš robiť ďalšiu vec. Mimo toho, že riadenia rýchlosti, riadenia vlaku a doplňovať benzínu, musíš takisto odplášovať animákov. Keď ich neodplášiš, oni sa dostanú do vlaku, no a prehral si. Hej. Tak by sme tam chceli dať viacej rôznych druhov animákov. Napríklad niektorí, ktorí ti budú dostanú sa ti do toho vagóna s motorom a začnú ti vyžierať palivo. Že by si musel im sa nejak brániť tak, že ich tiež budeš nejaké blíke zosvetlené, alebo hocičo.
Vlastne je tam taká veľká množstvo vecí, ktoré by sme tam mohli pridať. Aby sme skomplikovali ten mikromanážment, aby sme tam mali vytvoriť tie stresy, dať tam nejaké časové limity, na ktoré musíš reagovať, musíš tam mať nejaké eventy, klikať na animákov rôznym spôsobom, brániť sa im, napríklad strieľať na nich z pištolov, hoci aké vlbosti, ktoré nám môže napadnúť. Myslím, že je tam dosť veľké množstvo priestoru na a vylepšovanie, hej, alebo teda vinenie, môžeš kľudne aj napríklad vinc zasadiť z vákomu, musíš z neho vinc, aby si sa nejak vyhol nemákom alebo niečo také. Je tam veľa možností, ktoré by sme chceli ako nájsť, zistiť, čo funguje, čo nefunguje a polepiť to dohromady nejako, nech to je dobré, lebo myslím, že tam je potenciál v tej hre, keďže podľa mňa spájať horory a vlaky je celkom zaujímavý nápad, ktorý ešte nikto nespravil. A myslím, že to má dosť dobrý potenciál, keďže viem aj, že hororové hry sú, majú ľudia radi a mám aj, viem, že no, hry s vlakmi sú tiež celkom obľúbené medzi ľuďmi. Tak prečo to nespojiť a vytvoriť niečo zaujímavé, čo to ešte nebolo. Taký mix toho mikromanagementu, čo máš vo Final Fantasy a nejaký atmosféra, nejaké explorovanie sveta pomocou hej, toho vlaku, že vlastne budeš chodiť po svete s vlakom, ako v, napríklad v Iron Lung, kde nikto nevieš, čo sa skrýva za ďalším rohom. No, vlastne ty nevidíš, keďže si takmer tme. No a keď prídeš nejaký enemáku, začne ťa niečo naháňať, alebo niečo, čo nikdy nevieš, čo sa môže stať. A to je na to myslím, že to je zaujímavé. Vytvoriť nejaké také situácie, kde nikdy nebudeš hrať vedieť, čo môže stať za rohom, čo môže stať na kolaniciach, čo môže ku tebe prísť. No chceme tam vytvoriť ten moment prechápenia na každom rohu. A vytvoriť také stresové situácie mocou tých mikromanagementu a opraňovania sa pred tými nemákmi. Moje tam také nápady, že daj tam halucinácie, nech proti tebe pôjde nejaký vlak a v poslednom momente zmizne, hej, z ničoho nič. Takto sa pohrávaj s tým hráčom, alebo mal som aj nápad, že by sme spravili nejakú level, kde s tým vlakom vôjdeš vlastne do nejakého jazera. Čiže ako nedáva zmysel, ale ako mohli by sme tam niečo, bolo by to zaujímavé, pokiaľ by sa ti animácii dostali do toho vlaku, vytvoril by nejakú dieru v stene a z tej steny by sa do vlaku dostala voda. Keď sa dostala do vlaku voda, by si sa hýbal pomalšie. Také, vieš, ako, nedáva to veľmi zmysel, prečo by bol vlak pod vodou, ale znie to kurva dobre. Aspoň pre mňa to znie tak. Taký zaujímavý koncept, vieš, mám zatiaľ iba tak, že nápady tam sú, len ich nejak otestovať, uvidieť, ako to bude fungovať. Alebo sekcia, kde proste zrazu ti zmizne strecha z vlaku a budeš musieť striedať po jedným akou, musíš si nájsť tým nejaký slabý spot, striedať ich napríklad do hlavy, alebo do nohy, alebo niekde, kde majú slabé miesto, alebo zrazu by prišla nejaká prišera, ktorá by ťa naháňala, by prišla za tebou, za vlak a musel by si ísť veľmi rýchlo, aby si jej ušiel. To znamená, by si musel ísť rýchlo, tým pádom by si bol vo väčšom nebezpečenstve, keďže keď ideš rýchlejšie, tým viacej nemá ako kde chodiť. No ale nemôže spomaliť, bo za tebou ide ďalšia prišera, hej, ďalší extra stres. Ono je tam veľa nápadov, ktoré by sme chceli ako zrealizovať. Sám ani už nepamätám si nejaké, ktoré by som si mohol ráne aj napísať. Dať to do nejakého dokumentu, to by tiež nebol zlý nápad a použiť čo najviac nápadov, hej, nejakých zaujímavých, hej, daj to do. Možno nejaké puzzle elementy, pokiaľ by si vyšiel z vlaku, daj tam nejaký puzzle, hej, alebo zase nechceme to robiť úplne komplikované, chceme na to mať nie až tak dlho robiť, znova čas si dáva na to tak jeden rok, takže uvidíme, pár je 2 roky, kde som to bude robiť. Ako tak počítam svoju matiku s mojimi predikciami na dĺžku tej projektu. A tým rád rozmýšľam. Teraz akurát možno pracujem na tom Fallen Force ešte stále, kde ešte vymýšľam veci a karty nejaké do tej hry. Keďže zatiaľ je tam idea spraviť do plnej verzie, spraviť tam viacero arén, ktoré by si mohol používať na vyhadzovať animákov rôznym spôsobom, kde by si musel, vieš, nasmerovať ich doľava namiesto doprava ako v pôvodnej arene a urobiť niečo zaujímavejšie s tými postavami. Vydať viacej postav, dať viacej kariet, kde si môžeš kúpiť v obchode. To sú veci ako napríklad, hej, že ti vytvorí nejakú, napríklad, že budeš mať na jednej zbrani, budeš používať 3 zbrane naraz, alebo niečo také, nejaké zaujímavejšie upgrady, ktoré by sme mohli používať. A no, teraz akurát sa na tom pracujem a verím, že z toho niečo bude. Reálne, že na tom sa bude ľuďom páčiť. Zatiaľ máme asi tak jedného fanúšika, ktorému sa tá hra veľmi páči. A je z nej veľmi nadšený a som z neho strašne rád, lebo ja reálne tú hru zatiaľ robím kvôli nemu. Lebo je to jeden človek, ktorý mi neustále raz za mesiac mi napíše, že aký mal super pocit z tej hry, ako našiel nejaké bugy, ako by mohol si ich vylepšiť, že ako máme toho človeka, tak
reálne kvôli nemu by som tú hru dokončil, čože sa deje. Aj kvôli sebe, aj kvôli tomu, že tam môže prísť viacej týchto ľudí, že ten potenciál nájsť viacej a... No, nejaké karty, nejaké veci. A daj tomu človeku to, čo chce, no a... Dúfam, že sa bude dariť ďalej. Verím, že bude. Mám ešte času dosť na tieto veci. A ja mám to aj v rámci školy, keďže študujem na väčším úherný dizajn. Verím, že si to môžem nejak predať v rámci portfólia, alebo ako to tam sa robí. Dať si to ako koncovočnú prácu, alebo niečo také, aby som to nerobil len... Aby som to mohol skombinovať so školou a... podať z toho nejaké hlásenie na škole, dostať z toho nejaké... kredity, alebo niečo. Bol by som veľmi rád, keby sa s tým podarilo, dostať sa s tým aj do školy. Jo, tak budu fandiť. Ďakujem krásne.